A tu je Rastio Style. Dneska budeme točiť Bravko. Takže máme tu taký box. Tak si ho otvoríme. Tak do open. Good. Nice, čo je skin. Nice the skin. Equip. Nice, tak to je celkom dobré. Tak si troška eventy tu nafarmíme, tak. Takto. My máme Bravku. Dobre, rare. Rare star dropa. Toto nič. Koho tu máme? To som... Čo to tu máme? Nice. Shopa. Počkaj, ideme na to pozrieť. Toto čo máme? Tak. Tam je toho pekného Franka, tak to si kúpime potom. Tak, budeme mať gemy. Ale... počkaj, ešte máme eventy. 2. Získali sme ďalšie. Prepáčte za to hýbanie. Fakt sa to inak nedá. Takže, idem to rýchlo vykýkať. Super! Nič moc. Mohlo aj lepšie. Shop. Takže, tu máme toho, všetci sú tu mumie, tak good. Aj táto, sorry za grganie. Tento skin je fakt pekný. Keď podaril sa celkom. Toto si vyklikám. New, čo je to new? Reálne, čo ti dáva? Dobre, to bolo všetko, ako si vyklikáme. No a teraz pôjdeme hrať, takže bral hokej napríklad. Dáme si takého fajn actually hokejistu, neviem. Fakt ma to iba napadlo reálne. Dáme si Oliho. Neviem, ako sa to číta, tak môžete potom napísať do komentára. Dobre. Dobre, už sa nám to zapína. Dobre, nice. Ty kokos, to je chcipak. Mám loptu, no tak nemám. Tak, dám ho. Dám ho, poď. Takže ideme. Bum! Gól! Takže Ľuďa dáva prvý gól! Tak sa mi to páči. Takže poď, dám mu bomby petardy. Takže ľudia, momentálne sme vyhrali. Čiže dobrá robotička. Napíšte do komentára, že sa vám to páčilo, pretože táto hra stála za to. Rare. 50 coinov, no, dá sa. Tak. Získali sme Star Drop. Mythic! A je to skin. Nice. Takže máme tu nový skin. Constructor Jackie. City Troubles. Equip now. Takže mohli si vidieť. Prepáčte za moju angličtinu, ale je to samozrejme sa dá povedať. Nie som taký majster, čiže to asi stačí, že angličtina rozumiem. Takže, čo tu máme?
To bude takto stopne. Hypercharge Star Dropu. Toto si šetríme na sprautika. Pozrieme, čo nás čaká ďalej. Tam si asi vyberieme Taru až. Teraz si dáme brawlerov. A ktorý brawler by mohol byť taký kľúčový? S ktorým by sme vyhrali?